Mincovňa Kremnica. 7 storočí bezchybnej práce. Dňa 17. novembra 1328 udelil uhorský kráľ Karol I. Róbert Kremnici štatút slobodného kráľovského mesta a poskytol jej privilégium na otvorenie mincovne. Nachádzali sa tu zlaté bane, známe už od 10. storočia. Razba mincí z kremnického zlata začala okamžite. Spočiatku to boli florény, mince z čistého zlata. Neskôr sa začala výroba zlatých dukátov, najstabilnejšej meny stredovekej Európy. Dukáty mali 0,986 rídzosť zlata a hmotnosť 3,49 gramov. Až do konca 15. storočia produkovala kremnická mincovňa ročne okolo 250 000 zlatých dukátov. V 18. storočí za vlády cisárovnej Márie Terézie dosiahla výroba mincovne svoj vrchol a prevýšila produkciu viedenskej, pražskej a bratislavskej mincovne. Razba mincí v Kremnici prebieha už 700 rokov, čo z nej robí najstarší nepretržite